Čau, Táni. Kde sme tu teraz? V lese. Počkaj, v lese? Počkaj. Ozaj, v lese. Tánička, čo tu robíme? Jeme. Papáme a čo? Niko je ryžu. Ryžu? A v lese rastie ryžavilko? Nerastie, to sme zbalili. Zbalili? Z domu sme mali ryžu? Áno. A čistú ryžu sme jedli, Táni? A s S čím? zeleninou. A ešte s čím? S uchom. S uchom? Ryžu s uchom? A koho ucho to bolo? Tvoje? Koho ucho, Táni? Judášové. Judášové ucho to bolo. Ucho. Takže ucho. Aj Vilko jedol ucho. A ešte kto tu je ten tretí? Počkaj. Ale to je do slnka, to nevidím, to je nejaká príšera. Nie, to je maminka. Počkaj. A tu nám máte tú zeleninu aj s tým uchom. Mesko. Počkaj. Ešte mäsko bolo? Áno. Počkaj, Tani, a prečo sme vlastne išli do toho lesa? Aby sme sa tu najedli. A sme našli hríby. Hríby? A našli ste? Áno. Kde? Ja to už niekde mám. Kde? Tu. Fíha, plný košík. Počkaj. Plný košík hríbikov. A No to ešte taškou sme nazbierali. Ešte 2 tašky sú plné? Tania, to sú jaké hríbiky? Václavky. Myslím, že na Slovensku to myšľovky. Václavky. Václavky. Václavky, plný košík Václaviek. A Tanianka, tie sa môžu jesť? Môžu? Áno. Počkaj, ja sa ešte poriadne pozriem. Aha. Takže to sú tie Václavky. A čo z nich spravíme, Táni? Polievku hrybovú. To je nejaký taký hrybový guláš, že? Aha. No dobre. Tak. Ešte sa takto postavím Môžeme si sám. ti povedať, No povedz mu. že dneska musíme niečo urobiť, musíme všetko zjesť. Musíme všetko upratať, všetko pozametať, všetko utierať a sa to všetko mali pekne upratané. Tu máš pravdu, Tánička. No dobre, Táni. Tak perfektné. A teraz musíme ešte všetko zjesť, pobaliť sa, ísť domov. Naše autičko skoro zabudilo. Áno? Čaká nás na kraji lesíka? Áno, No dobre, tak pôjdeme za ním. Dobre, Táni? dobre, a ešte niečo. No? My teraz musíme tu byť trošku a teraz sa trošku zahráme. Dobre, Táni. Tak ja to zastavím teraz za chvíľku. Dobre? Čau. Čau, čau.